Ahoj, ja som Eva a toto je byt v korunách stromov. Poďte sa s Faví pozrieť dnu. Prehliadku začíname v našej monochromatickej kúpeľni. Veľmi som si prijala mať v nej okno, voľne stojacú vaňu, no a táto cementová marocká dlažba, to bol náš veľký sen. A keď sme pri tom Maroku, odtiaľ sme si priniesli aj tento vlnený koberec. Dať ho pod jedalenský stôl, ktorý som mimochodom sama navrhla, bol trochu risk, uznávam, ale oplatilo sa. Cez návštevami obľúbený bar sa už presúvame do našej kuchyne. Rámpu sme vymysleli tak, aby sme mali všetko potrebné po ruke. Kuchyňa je inak veľmi jednoduchá, útulná, kombinuje bielu a dubové drevo. No a spoločenský priestor uzatvára obývačka. Tá je plná mäkkých tvarov slovenského umenia. Napríklad obraz od Dominiky Žákovej bol náš svadobný dar a pekne hladí k sedačke. Ďalším ústredným bodom je knižnica, zbierame knihy o architektúre, umení, fotografii a radi ich čítame napríklad na našej zelenej terase. Už viete, kde vznikol názov Byt v korunách stromov? Svoju hraciu časť tu má aj naša dcéra Mila. Ukážem vám aj jej izbičku, len poďte ďalej. Tak ako v každej miestnosti stenu zdobí umenie či darčeky z ciest. V izbičke má svoj priestor na kreslenie, na hranie, čítanie a vymýšľanie si vlastných príbehov. Prečlenené kreslo po mojom dedovi, ozaj tento vlnený koberec bol láska na prvý pohľad a definoval farebné ladenie celej izbičky. No a toto je spálňa, naša oáza pokoja. Veľa zemitých tónov, pár mojich diel, bolo to náročné mestné toľko miestnosti a slov do 75 sekúnd. Tak čau na mojom profile.